S našou novou službou Connect My Watch budete odteraz pripojení k sieti s hodinkami aj bez mobilu. Skôr než si ukážeme, ako si službu aktivovať, je potrebné spárovať hodinky s vašim smartfónom. V prvom kroku si stiahnete aplikáciu Samsung Galaxy Wearable do vášho mobilu cez obchod Google Play. Zariadenia si následne spárujete cez ňu. Odporúčame mať vaše hodinky aj mobil aktualizované. Poďme si teraz ukázať, ako službu Connect My Watch aktivovať. Celá aktivácia prebieha v aplikácii Wear vo vašom mobile. Po otvorení apky prejdite do sekcie Nastavenie hodiniek. V nej sa prekliknite do časti Mobilné plány. Pridajte mobilný plán a kliknite na tlačidlo Ďalší. Políčko nezaškrtávajte. Ak vo svojom mobile používate dve SIM karty, vyberte si, pre ktoré telefónne číslo chcete službu aktivovať. V momente, ako máte vybrané telefónne číslo, automaticky vás to presmeruje na stránku, kde sa overíte a potvrdíte aktiváciu služby. Pre toto overenie potrebujete číslo adresáta, ktoré nájdete na faktúre, v zmluve alebo v Telekom appke. Následne kliknite na tlačidlo Overiť. Dostanete sa k aktivácii služby, pri ktorej si nezabudnite prečítať obchodné podmienky. Po overení môžete prejsť k objednávke kliknutím na tlačidlo Objednať s povinnosťou platby. Potom stačí kliknúť na tlačidlo Zatvoriť, čím nám pošlete požiadavku na aktiváciu služby. Vaša požiadavka bude spracovaná v priebehu 10 minút. Po spracovaní dostanete SMS na vaše telefónne číslo a aj push notifikáciu. Aktiváciu dokončíte opäť v aplikácii Wear, kde pôjdete do časti Nastavenia hodiniek, Mobilné plány, Ďalší a následne kliknite na Použiť plán. Po dokončení nastavenia máte službu aktívnu. Pred používaním služby odporúčame obe zariadenia reštartovať. Overiť si, či je váš eSIM profil aktivovaný, môžete dvoma spôsobmi. Prvou možnosťou je overenie v aplikácii Wear. Prejdite v nej do sekcie Nastavenie hodiniek, následne kliknite na Mobilné plány a tam by ste mali vidieť, že poskytovateľom služieb je Telekom. Druhou možnosťou je kontrola priamo v hodinkách. Odpojte hodinky od telefónu a z hlavného menu swipnite dole. Po pripojení hodiniek do siete uvidíte Telekom.sk, symbol signálu a 4G. Aby ste mohli službu plnohodnotne využívať v hodinkách aj bez mobilu, je potrebné si ich pripojiť do cloudu. Kliknite na symbol signálu či mobilných dát a následne uvidíte informáciu, že máte hodinky diaľkovo pripojené k mobilu. Vďaka tomu máte neustále prehľad, budete dostávať notifikácie, môžete si synchronizovať kalendáre a omnoho viac. To všetko kedykoľvek a kdekoľvek.